OK. Aha. Asi sa tam na stojaka. Prečo stojíte? Lepšie sa mi tak dýcha. OK. All for one, one for all. Gear team na mikrofónoch. Ideme, my to počujeme. Kde vidia večka? Kde vidia večka? My sme OK. Tam nie. OK. Raz. Hej! Hej! Takto to otvoríme. Určite. Raz. Mám rád to pecku. 1, 2, 2. Zdravíme všetkých poslucháčov Rádia FM. Toto je GR Team, Tono S, Danos Decko, DJ Mety za gramofón. Chlapem na pedál, no nehľadaj auto, ale cajgel. Pohľady, aké by bolo kolo mňa kandel. Ležerne vypadám do fajčený jak bajgel. Na očach príle, jak americký pandel. Možno som smiešný, jak Suchanek a Gencer. No cítim sa veľký, jak Washington. Riadím jednou rukou, dnes sme mali rezne. Druhým sa krmí zuby, mi padajú prezle. Na nohách tenisky za 24 Lepšie, jak tvoje prezúky za 204 Handry za 30, jak veľký mačo. So mňa ostro, nemám trenky. Mačo. Galoty ťahá dole drobných 7 euro švác. Tvarí sa, aké by tam bolo o 3 nuly vác. Okolo krvú dreko a cecko. Cítim sa jak šéfko. Se jazdím po snehu bajkom jak šéf. Uprdol som si a cítim sa jak šéf. Vážne. Vozím sa vo svojej jak šéf. Zahuď si s nami, keď sa cítiš jak šéf. Poď. Hej. Kráčam po ulici, na očiach rejbený, vyťahne tielko, celý spotený, na hlave chleba, neoholený a drbnutá chôdza, jak Pinokio trevený. A smejem sa jak Vado, žiadna kamená tvár, jak Mečiar Vlado. Vajca si škrábem, chladím ich hladom, skladom mám toľko pičovín, čo musím stihnúť pred západom. Slnka, opieram svoj moč o panel, sused kuka, zúri a Gargamel, prežený som stále sladký jak karamel. Jak šerým, rozbieha Bašavel. Jak včera, tak aj dnes. Som prípad pre NCIS. Zajtra si oblečem Janov dres. Posuniem level, ide Danos. Do uši MP3, na oči papky. Nebadať, že fajčil som, dal som si klapky. Šermujem rukami, nechápu babky. Nevadí, som v mode salam párky. Spektrum emocí, čo cítim je úzke. Vychutnať si, tak môžem priteplený úsmev. Do ruky na cestu jedno orosené. Stiká mi dolu po brade na tričko obnosené. Pozerám na oblohu, nikde ani mráčik. Netreba mi mračiť sa, nič nemá háčik. Doma chce nasrať, je len malý stráčik. Dnes som sprostý jak karčik. Lajči. Neboj, nemusíš mať od mňa strach. Som len v pôde a tvoje reči sú o stenu hrách. Z celého sveta vnímam iba relief. A takto je to vždy, keď sa cítim jak šéf. Na bare chalujem čípače, jak šéf. Jak. Plávam na štedrý deň v jazere, jak šéf. Nenapísal som tento riadok, jak šéf. Poď, zahúď si s nami, keď sa cítiš jak šéf. Určite. Aha. Gear Team na mikrofónoch v rádiu FM. FM. 5 rokov, mládenci a dievčenci. Je to tak. Je to tu. DJ Mety za gramofónmi. Presne tak. Ukazuje, že je pripravený. Ďurovčík, si pripravený? OK, tak trošku zalovíme v tých starších rokoch, ne? Trošku sa vrátime o pár rokov naspäť. Bol to rok 2012.